Hello. Čaute ľudia, dneska to bude, moje meno je Edil a dneska to bude Halloween, ako ste to videli. Teraz sa začne svetlo 3, 2, 1, teraz. Vidíte, úplná tma a teraz sa začne úplné svetlo. Ako ja mám rád veľmi Halloween, pre mňa je to veľmi dobré. Vidíte? Derob. Asi ma nevidíte. A som tu Aňa. Boris! Poď do záberu. Čo si dneska povieme? Nič. A ja som vymyslel takýto obrázok. Že je toto. Počkajte. Že toto je Jaroš. Tá kamera. A toto je Adilugové, jak sa to volá? Neviem, jak sa to volá, ale poviem, že tam je napísané Aďovko. A tu je... Dobre. Tam bol Jarošov prst. A dneska si to povieme, čo budeme rozprávať o Halloweenu. Takže určite poznáte Halloween. Dneska to natočila aj mama. A ja som to chcel natočiť. No. A už sa píše aj Ježiškovi. Som videl, ako zaujalo. A ja možno budem písať Ježiškovi. Ale zase Halloween je najlepšie než Ježiško. A Halloween mám ja rád a že ho budem mať aj rád. Aj ty ho máš rád? Ne. Prečo? Lebo. Prečo? Daj na to. Daj na to. Hej, to nebolo. Ty dylino. Biom. Ne, ty to nežíš. Za to si dám veľkého. No. Abys náš pokryt aspoň. Pozrite. Dobre. Takže ukážeme na náš pokryt. Položí. A náš pokryt ide takto. No. No. Hej. Áno. Takto. Dobre, ešte raz. No. A videli ste to. Konečne, dobre. A máme ešte takto. Poďme to, čo robíme vždy. Ale teraz je to dobre. Takže. Ako Ako sa rozpamätajame, takže. Nie, takto. Počkaj. Nie. Nie. Ja? Nevíš to. Takže dneska to bude víno. Teraz. No, máme tu tmu. Ale asi ma nevidíte. No, asi mi vidíte toto. Tí zubie, neviem. Nikto tu není, len ja. No a čo už. Nikto, takže...
Je tu. Borisa si nevidíte, ale... Dámy a páni, toto bolo z krátkeho vlogu, prvého vlogu. Všechno! Stačí hodit like, ak sa ma videjko páčilo. Určite mi dávajte lajky a komenty a zdieľajte a píšte mi komenty. Čaute! Aha!